Milujem túto show. 10 ročníkov a stále niečo fantastické. Ďakujem, že ste prišli. Ideme hodnotiť... Áno. Máte nebezpečné predstavenie a veľmi sa mi to páčilo. Má to veľký smysl, že seš tady, že ten talent opravdu máš. Bola to super show? Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20:35 na Jojke.